Mám trošku pokazený hlas, ale idem urobiť recenziu na Parkside 360 Laserik, pretože bol asi tak pol roka nedostupný, lepšie povedané bol vypredaný. A konečne ho doskladnili, tak som ho hneď objednával, pretože je dosť porovnateľný s drahšími značkami, ako je Makita a Bosch. Pretože Makita začína od 300 eur a Bosch od 400 eur. A čo ma hneď prekvapilo je, že veľmi pekný kufrík k tomu došiel. Veľmi pekný kufrík a všetko tam sedí. Takže super. No a ja som objednával verziu bez baterky a nabíjačky, ale to som si dokúpil. Dokúpil som si aj baterku 2 amperovú. No a toto celé komplet ma vyšlo na 114 eur. S tým, že bola ešte akcia 10%. No a samotný Laserik, tak ako to vidíme tu v tomto kufríku, stál 100. No a baterka bola okolo 20 eur. Ale s tým, že tam bola tá 10% zľava, tak to bolo za tých 114. No, čo sa týka prevedenia, tak no, dobre. Trošku som si to musel rozložiť, aby som to vlastne mohol lepšie odprezentovať. Takže baterku sme si zasunuli, s týmto sa to zapína. A s týmto sa menia, lepšie povedané, prepínajú, ktorý chcete, vertikálny alebo horizontálny. Takže teraz to je ďalší. A teraz sú vlastne všetky 3 zapnuté. Takže super. A s týmto sa to cvakne a vypne. Viditeľnosť je tam písaná, že 30 metrov. Čo to by som aj povedal, že večer určite, ale písali aj, že cez deň je dobrá viditeľnosť. Takže to zistím, keď to budem používať. Čo ma prekvapilo, je ten držiak, na ktorý ho nasadíte, našroubujete. A má to v celku fešný a silný magnet. Neviem, či to na tým mojom plechu bude držať, ale malá plocha, došmykne sa mi. Opa, tam je. Drží. Takže ten multifunkčný držiak plus ďalšie vychytávky. Takto s jednou rukou to je cvak, takže už drží. Sem sa dá pripnúť. Toto sa dá natiahnuť, kde vám treba. To je super. Plus, keď je iba položený takto na stole alebo na niečom. Takže drží. Ja si myslím, že za 114 eur je to veľmi podarená vec.